konečne sme dorazili do toho obchodu, lebo už ma to fajn akože prestal baviť. Serem. Je minenky. Dobre, ideme. Tak, že my si nebrali číslo. Tak, ideme. Dobrý deň, my by sme tu... Počkajte, ja som prvý. Aha, dobre. Toto je moje. Jasné, mi dajte peniaz. Ja som si zabudol. Neviem. Dám vám na budúce. Jasné. No, ja už idem. Kde vám mám dať? Dajte mi na... Aj, tam môžete mi dať. Počkajte. Dajte mi sem. Dobre. Počkajte! My by sme chceli... nejaké oblečenie do 10 €, ale také pekné a dvojo. Lebo ešte aj pre malú, máme ešte takú 5-ročnú dceru, tak jej by dať do 10 aj jej. Tak spolu do 10 €. Dobre, choďte si tam vybrať. Jasné. Počkajte, zoberiete prosím túto tašku? Nič. Sme tu našli do 10 €. Je to strašne veľa vecí a pekné veci. Dobre. Takže, my sa ideme pozrieť. Toto je pekné. Pre malú? Za 5 €. Dobre, tak zober. Koľko stojí toto? Až 15 €. Či? 5 €. 5 €? Tak to si tam zober. Dobre, tak to zoberme. Ale aj tá krabička stojí do koľko? Sa mi zdá, že až 1 €. Ale veď my si to nebudeme brať. No ja som vám to doniesla. Tak my chceme toto. Jasné, koľko to bude? 10 €. Ďakujem. A dovidenia. Dovidenia. Toto vám ešte list. Oj, počkajte. Dajte mi ho len sem. Počkajte chvíľočku. Dám ho vám sem. Nie, sem. Ja si ho dám sem. A dovidenia. Dovidenia. Už sme doma. A kde máš mamu? Kde je mama? Ja im mamu nechali tu. Dobre. Aha, mama, kúpili sme si takéto oblečenie. Pekné. Aha. Jej, to je pekné. To môže mať ako pyžamo. A mali sme kúpili toto. Ako pyžamo? Budúce pôjdeme dať, čo máme kúpiť. Veď teraz som jej niečo kúpila. Ale ty máš... Aha, dobre. Potom... Každý hej. Potom by mohlo ísť o to niečo zarobiť. To by sa mohlo. Ja tu ešte tu kúpila, to je fakt ešte môžeme s tebou, ak chceš, dostaneme viac peniazy. Dobre. Alebo možno viac jedla. Čo ideme robiť? Ale predtým si dám ešte napijem. Nechcem zobnúť nič. Tuto si napijem. Mama, čo bude na večer? Neviem. Je prieva, musíme jej zatvoriť dvere. Ale nechceme kúsok viac tohto vzduchu do našho domu. Môže byť. Dobre, ale potom hneď musíte zatvoriť. Jasné. Čo plačeš? Nie, nejdem plakať. Ja už idem uspať, lebo je nejaká divná. Ale však pred chvíľkou som mama spala. Dobre. Ja idem urobiť raňajky. My dve s dcerou sa pôjdeme pozrieť do skladu. Nie, na čo by ste išli? No tak pôjdeme zajtra.
Tak. Poďme sa ešte pozrieť. My máme viac času. Tak. Jednej zvládam toto, jednej zvládam tento chlebík a tebe nám iba asi rajčiny, aby že nie si nejaká nachladená. A otcovi dáme slnečnicové semeno. Tak. Môžeme ísť jesť. Mami, áno, toto? Nie, spojivo. Tak, toto ide tebe. Mami. Áno, Zlatko, páči sa, že ja by som chcela nejakého domáceho miláčika. Napríklad psíka. Nie peniaze. Ale možno nejakého nájdeme tu? No dobre, môžete ísť otcom, ale až zajtra, jasné? Jasné, mami. Dobre, ja si dám. Ježiš, nemám toto, ale pomeň. Tak. Nie, pani Bože, čo si... Tak, a ja si dám toto. To sú ale výborné raňajky. Tak, deti, choďte sa pozrieť na toho psa, ale...